Pýtali ste sa inak brata Realičaka na ten dom, čo som chcel vedieť? Áno, hovoril mi, že stojí 450 000 eur. 450 000, to je dosť. Myslíte, že mi banka dá úver na to? Podľa toho, čo robíte a koľko zarábate. No, študoval som vedu o surfovaní, takže robím niečo úplne iné a zarábam 1000. A ako sa k tomu banka postaví? Veľmi ľahko. Postaví sa a ukáže vám, kde sú dvere. Mám na jednu takú trápnu otázku trochu. Poďte. Nie je z toho trápne. Pýtajte Musím sa spýtať. Niekedy v noci neviem spať. To ma mrzí. A keď neviem spať v noci, tak pozerám tú nemeckú súťaž, kde sa snažia prepoliť praclíky presne na polovicu a stavkujem na to, či sa im to podarí alebo nie. Dobre. Posielate tam peniaze z vášho hlavného účtu? No ja mám iba jeden účet a ten si na poli delím s manželkou. Tak to je dosť problém, pretože banka vám kvôli tomuto nemusí schváliť úver. No je to úplne úžasné, keď ich presne uhadnú presne tú polovicu, to je neskutočný pocit. A okrem otázok krajania praclíkov, chcete sa ešte niečo pýtať? Áno, ešte jedna vec ma zaujíma. Ak si teraz zoberiem úver a bude na 30 rokov, tak naozaj budem splácať do mojej 58-čky? To vám poviem v ďalšom videu. Niektoré otázky v tomto videu boli hyperbolické, avšak otázok, čo sa týka hypoték, je naozaj veľa. Preto, ak si ani vy neviete poradiť s hypotékou, napíšte mi a pomôžem vám.